Volám oheň. Klobúky. Kamaráti a kamarátky, vítame vás na táborovom ohni jarného táborenia Tramský osad Ivanský. V mene lásky, pravdy, krásy a sily a hlavne kamarátstva zapálte oheň. Dobre. A život kolem sněh jen doletá, koloně slyšet svých, tam srdce všem jen spokojeně záhouší, z písniček zálí, že jistě vytuší. Až mladý čas opustí nás. Letech stát, až zablovíš ten kraj a staneš tam, kde býval by svůj rád. Vzpomeneš chvíl, které zníval jako kdysi ozvěnou slyšíš vlajka vzhůru letí k radostí svých dětí. Nese zmráčí snoubí, varuje zas, až mladý čas opustí nás. Ďakujeme kamarátkám za zapálenie táborového ohňa. Kamarádi a kamarátky, v tichej spomienke spomeme na tých, ktorí už nie sú medzi nami, ale spomínajú na nás z toho nekonečného vandra, odkiaľ niet návratu. Ďakujem. Kamarádi a kamarátky, dovolte, aby som vás ešte raz privítal na toto jarnom táborení Tramský osad Ivanský a poďakoval všetkým vám, ktorí ste sa tohto zúčastnili, aj keď to počasie tak na spadnutie. Aj povieme a poďakujeme tam hore, že nám to vyšlo, lebo jak všetci dobre vieme, v Ivanke pomerne skoro na všetkých akciách, čo sa uskutočňujú, tak vždy nám niečo z vrchu padá. Tentokrát sa to, jak vidíme, podarilo. Nemôže pršať, lebo mám opasníky. Aj to je pravda. A ešte, ako mnohí dobre viete, toto naše jarné táborenie je spojené fakticky dve akcie v jedno. Samozrejme, v prvom rade chcem poďakovať všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom pričinili o jarné táborenie.
Trámsky osad Ivanský a ostatní, ktorí prišli. Ďalším, ktorí pomáhali čistiť Malý Dunaj od úseku, jak sami viete, až Bratislavského, až po Železný most, ktorý tento úsek poznáte, tak viete, že to není ľahká vec, lebo všetká špina sa usádza tuto. Ak dochodí na splavy, tak sa pozrieme na tú špinu, tak sme to zorganizovali. Štatisticky sme vybrali 2 kontajnery úplne kopcom, boli 5 pramíc a kopec kamarátov, ktorí pomohli. Samozrejme, veľmi pekne za to ďakujeme. A tebe ďakujeme. No, mne není za čo. Tento táborový oheň nebudeme robiť kruh čistoty, ako sa robí na nejakých poslakoch výročných alebo nejakých osadových, ale pripomeniem, že o táborách sa bude starať kamarát Lupy. Vždycky vedel a bude vedieť. Neschovávaj sa! A ešte samozrejme, aj keď není kruh čistoty, tak poprosíme dodržovať čistotu tohto ohňa. Samozrejme, nemusí to pripomínať s rôznymi odpadkami a takými vecami, takže pre nás sú to automatické veci. Príjemnú zábavu, môžete sa posadiť. V priebehu chvíľky budú sa rozdávať upomienkové vysačky, ak my hovoríme. Máme ešte nejaké pozvánočky, kto by chcel do tancákov, do pamätníkov. A požiadal by som, aby sa pripravili hudobníci, kamarát Ugáňa, Dosadov, Vojn po ruke, tak, nech sa nezašívajú, kamarát Snehulák a požiadam kamarádov, ktorí nám zahrali vlajku, za ktorú samozrejme ďakujeme, aby nám rozbehli nejakú tú hudobnú zábavu. Dole ešte technická pripomienka, dole je narazené krivko, nech sa páči, môžete sa občerstviť. Ďakujem a príjemnú zábavu. No, Lisek, ty si to myslel, máme sa rozbehnúť ako sveldoví šapu, hej? To nádi to byl malý chodíka, za pase pár houchaček. Nápadní poradí, šípak má hodně hlav,